Tak ahojte všetci, zdravím všetkých hubárov, hubárky a všetkých milovníkov lesa a prírody. Bohužiaľ nedalo mi to spávať a ja som sa opäť vybral hľadať májovky alebo čírovnicu májovú. No, čo vám poviem dnes. Máme krásne slnečné počasie. Som tu aj s Paťom, Paťo si zobral foťak, takže Paťo maximálne bude dnes fotiť. A chcel by som povedať jednu vec, že som úplne na inom mieste, kde som nikdy v živote nebol, som úplne v inej dedine. Som teraz kúsok nad dedinou a idem pozrieť nejaké lúky, idem to tu pobehať. Včera nám aj pršalo celkom pekne dosť, tak možno, že sa niečo ukáže a možno, že tuto v tejto lokalite sa mi aj niečo podarí nájsť. Takže dnes bude videjko podstatne kratšie a verím, že sa niečo nájde, lebo nedá mi to a chcel by som fakt si nájduť nejaké tie miesta na tie májovky. Poprípade ešte môžeme nájsť aj smrčky. Tak držte opäť palce. Vyšiel som kúsok nad dedinou. Máme tu prvú takúto menšiu lúčku. Z diaľky som videl, že tuto by malo byť o mnoho viacej tých lúk. Tak by som opäť prešiel popri hore, popri lúkach a aj ste mi písali niektorí, že najlepšie je hľadať hneď pri dedine. Že netreba chodiť vôbec až niekde ďaleko do lesa. Tak uvidíme. No. Hovorím, ja som na tieto huby nikdy nechodil, na smrčky vôbec. Na májovky som mal jedno jediné miesto a tam už nerastú. Tak skúšam hľadať úplne na iných miestach. Teraz som na mieste, kde som nikdy nebol, tak ani neviem kam idem, ale dúfam, že sa nestratím. Sprej mám so sebou, keby náhodou. Tak poďme hľadať. No, tu máme aj posed. To celkom dosť dlhá lúka. Tak ľudia, takto to tu vyzerá. Vyzerajú to byť celkom dosť dlhé lúky. Tak idem takto popri tých lúkach a postupne nejako ďalej. Viem, že tých lúk tu bude viac. A celkom fajn to tu vyzerá. Tak z jednej lúčky prechádzame na druhú. Zatiaľ nič, inak napršané tu je dobre. A fakt som zvedavý, keď už nenájdem nič, ani túto úplne, kde toho vôbec nepoznám, tak potom už iba ostáva, že ma niekto na tie májovky niekam zoberie, aby som si to aspoň vedel predstaviť, že kde asi, ako, čo hľadať a tak ďalej. Inak, neviem, ale nečakal som, že to bude až takéto zložité. A tuto máme ďalšiu lúku. Takže ideme presne takto, ide Paťo. Teda po jednej a idem dať ďalto vrchom. Ťažko povedať, no ja keď som ich hľadal kedysi, čo som vám spomínal, že na tom kopci, tak to bola proste presne takto lúka. A normálne popri tej hore, že tuto bola hora, les a tie májovky boli, ja neviem, takto a všade, ty kokos. Takže ja nechápem. A niektorí, čo mi aj píšu aj do komentára na Facebooku alebo na Instagrame, tak ako normálne už niektorým ani neverím, že už si robíte srandu z toho asi alebo čo, alebo každý mi píšete 10 druhov stromov, kde mám hľadať. Úplne už nezmysly. Ja keď som si pozrel tú encyklopédiu, tak tam boli proste určité typy stromov, asi 3 druhy, ako čerešňa, osiky, nejaký zmiešaný les a ešte niečo. A potom tam boli už iba lúky, travnaté porasty, parky a také. To boli tie, čo sa týka tých smrčkov. Májovky, väčšinou tiež travnaté porasty, lúky, alebo takto pri lesoch. No som zvedavý. A vy ste mi písali, že hráb, duby, buky a neviem čo všetko. Takže už je to také, no. A možno si tu nájdem aj nejaké miesta na dubáky. Lebo to už, keď chodím na dubáky pravidelne a tak to už človek sa pozrie do toho lesa a to už vidí, že ty kokos, no,
tak tuto by mohli rásť. Takže môžem si tu nájsť aspoň nejaké miesta, čo si myslím, že by tu mohli rásť niekde. A potom cez sezónu, keď pôjdu dubáky, inak čo už môžu ísť každú chvíľu, len treba, aby ešte pršalo, tak môžem už ísť pozerať aj dubáky, len fakt potrebuje to dážď. Teraz síce pršalo celkom dosť, včera silno, ale to je málo. Ale čo som pozeral počasie, tak ešte má pršať. Dobre, takto to tu vyzerá. Tu je nejaká búda v strede. Kto ste odtiaľto miestni, tak to poznáte, kde to je. No ale zatiaľ nič. Dobre. Akože čo sa týka prírody, tak som fakt prekvapený, že vyzerá to tu naozaj že nádherne. Normálne by som si dokonca dovolil tvrdiť, že krajšie ako u nás. A krásne už rozkytnuté všetko. Inak tu už aj u nás tam, kam ja chodím, tak normálne, ak zapršalo včera, tak všetko to krásne rozkvitlo. No ale tuto je fakt, že tu je jedna lúka za druhou. No, úplne dokola. Pekne počujete tých vtákov už. Nádhera. Nádhera, veď toto dokedy tu obehám. Všetko snažím sa ťahať stále doprava jedným smerom. A potom sa budem asi nejako točiť. Uvidím, ako to bude pokračovať ďalej. Ty kokos, chlapci moji. A teraz ja už neviem, či aj vy to tak máte, ale ja keď idem na huby, tak ma tu milia všetky tie listy, ako aj tie šišky v tom poslednom videjku. Jaj bože, niekedy to fakt vyzerá už ako klobúk. Pozriem, má to iba taký list stočený. No, idem takto hore a potom asi takto popri tej lúke a tam asi niekde dozadu. Neviem ani ako to mám spraviť, ani neviem kde som. Ľudia, tak sme to pobehali a vošli sme teraz do lesa. A vyzerá to tu fakt zaujímavo, že presne na týchto miestach by som to typoval, že tuto by mohli rásť tie dubáky. Alebo keď si to tak zoberiem, úplne keď sa teraz takto na to dívam, tak mi to príde, ak tam v tých našich lesoch presne na tom 3. mieste, čo chodím. To moje najobľúbenejšie miesto a toto mi príde úplne skoro rovnaké, takže paráda. A tuto som našiel teraz, dívajte sa, tu je čerešňa. Tu sú tiež taký, toto je tiež taký zmiešaný les, kde je napríklad čerešňa, buk, dub. Tak skúsim ešte tuto aj tie smrčky pozrieť. Takto popri tých koreňoch niekde alebo tak a pôjdeme takto rovno a mal by som vidieť na takú obrovskú lúku podľa map. Tak som zvedavý. Ľudia zatiaľ smrčky, majovky ani stopy, ale každopádne určite pamätajte na to, že keď pôjdu dubáky, tak sem určite pôjdem pozrieť parádne miesta podľa mňa. Tak prešli sme opäť ďalší kúsok, alebo kus. A za nami, teda pred nami je ďalšia lúka. Ideme sa pozrieť. Sa dá aj opekať, už vidím. Nič som hovoril, že sme si mohli zobrať niečo. Škoda, že som to povedal až celkom neskoro. No, tak toto už áno. Ty kokos, to vyzerá dosť dobré. No, vidíte mesto. Tak letí. Ty kokos, toto je parádne. Čo si myslíš, Paťo, o tomto lese celkovo? Parádny les, parádne lúky, Že? príroda. Nádherne vonku je.
Presne tak. Slnko svieti. Jako fakt môžem povedať, že aj keď ťažko sa mi to hovorí, ale podľa mňa tento les je krajší, jak tam, kde chodíme. Či? Aj táto lúka sa mi tu ľúbi, fakt nádhera. A toto, ty kokos, keď to vidím, hneď by som si dal tú klobásku. Tu si sadneš, poopekáš, výhľad krásny, ty kokos. Presne v týchto miestach čakáte majovky. V týchto miestach. Tak ľudia, nakoniec sme sa rozhodli, že si tu trošku oddychneme. A idem si dať toto parádne jablko. Toto je presne to, čo hovorím, že niektorí tiež píšete, že som nič nenašiel, že len rozprávam, behám po horách. A presne o tom toto je, že sa prejdete. Ste v tej prírode, tie huby sú iba taký bonus vlastne. Nikdy to nie je len o tom, že nájsť tie huby a ísť rýchlo domov. Ja sa rád prejdem, krásna príroda, fakt túto úžasné miesto. A ja som veľmi spokojný a určite sem pôjdeme. A tuto na tomto ohnisku si spravíme nejaký dobrý steak. Je to tak? Samozrejme. Yes, of course, musíš povedať. Ja mám dobré to jablko. Môžem vám poradiť inak ľudia, keby ste chceli vedieť, kde sa nachádzam. Tak tu na predo mnou, alebo teda za mnou, z vašej strany, je Trenčiansky hrad. Presne tuto je Trenčiansky hrad. Takže viete, kde sa asi nachádzam. Tuto máme už to sú asi role už toto. Vyzerá to skôr ako rola. Tak my pôjdeme toto, samozrejme tieto kraje tu pobeháme a niekde odbočíme a neviem kam pôjdeme. Hovorím, som tu prvýkrát a fakt spokojný. Veľmi pekné miesta sú tu a určite sa sem niekoľkokrát vrátim a presne toto je to, že keď človek behá, chodí, tak si poobjavuje nejaké nové pekné miesta ďalšie a povie si, že ty kokos, tak tuto určite prídem. Takže tak. Paťo mi to ukazuje akurát, že čo hľadáme, tak sa môžete pozrieť. Čírovnica Májová. Tak ale keď takto sedíme, tak vám niečo o tej čírovnici Májovej môžem skrátke prečítať. Takže klobúk má šírku 50 až 120 mm, je mäsitý, tvrdý, hladký a holý najskôr zvonito klenutý, na okraji zvinutý, neskôr plochý, biely, belavý, kremový, až zažltnutý, starobe až hnedastý. Lúpenie sú dosť nízke, 5 až 9 mm, husté, tenké, pri hlúbiku s húbkom spojené, vykrojené, najskôr belavé, neskôr kremové, až hnedasté. Hlúbik je mohutný, skôr kratší, 40 až 80 mm a hrubý 15 až 40. Čírovnica Májová rastie už koncom apríla, ale nachádzame ju aj v júni, predovšetkým však, ako naznačuje jej názov, v máji. Vyskytuje sa na trávnatých miestach, na lúkach, stráňach, poliach, polných cestách, na okrajoch, lesoch i v sadoch. Zväčša rastie v skupinách, prúhoch a kruhoch, vnútri lesa ju však nenájdete. Takže je to tak, je to presne ako som hovoril. Okraje lúk, okraje lesov, trávnaté porasty. Je to dobrá jedlá trhová huba, ktorá patrí medzi mimoriadne obľúbené druhy. Pozor na možné zámeny s jedovatými hubami. No. Potom tu, čo tu máme ešte? Aha. Viacej druhov ako keby. Máme tu ešte také podobné pôvabnica fialová,
čírovka zelenkastá, čírovka sivá. To sú všetko také podobné trošku a všetko jedlé huby. No a to je asi tak všetko. Takže hľadáme dobre, hľadáme pri tých lúkach. Samozrejme stále môžeme nájsť aj tie smrčky. Tak už sme skoro dole pri tej roli a rozmýšľame, že ako to tu obídeme ešte dokola. Čo sa týka tých májoviek, tak ja viem, že možno je ešte skoro, ale ja to súdim podľa fotiek, čo pozerám, a práve v tomto Trenčanskom kraji sa celkom dosť tých májoviek už našlo a preto som sa ja aj presunul takto do takejto inej a novej lokality. A keby náhodou dnes nenájdem, čo pevne verím, že nájdem aspoň kľudne, keby som našiel 2-3 majovečky, tak budem úplne spokojný. Ale keby náhodou nie, tak potom, keď pôjdem na ďalší krát, tak zase sa presuniem úplne na nejakú ďalšiu lokalitu a budem ich hľadať, dokedy ich nenájdem. Čo sa týka tých smrčkov, tak to si úprimne myslím, že pravdepodobne už asi nenájdem. Ale človek by aj nepovedal, že aké to bude náročné takto hľadať miesta na nové huby. Fakt, ja som čakal, že párkrát sa prejdem, pozriem, kde to cca rastie a bohužiaľ, fakt je to náročné. No ale však o to ide, treba si tie miesta nájduť. A presne takto som premýšľal aj, že by som si, však ja mám parádne miesta na dubáky, si myslím, že každým rokom nájdem celkom dosť. A som spokojný a som rád, že tie miesta stále sú a stále fungujú tak ako majú, aj keď niekedy sa darí menej, niekedy viac. Ale tiež som už premýšľal nad tým, že by som si skúsil nájsť aj nejaké nové miesta, nové lokality a mohol by som a nemusel by som chodiť stále na tie isté miesta, ktoré už veľmi dobre poznáte, akože takto z videí. No ale toto, akože rozhodol som sa, ja som rád za to, lebo zase prejdem nejaký kus, zase objavím nejaké miesta, spoznám nové miesta, za toto som úplne, si zoberte, teraz som tu prvýkrát a úplne som vďačný a veľmi rád, že som tu išiel, pretože je tu fakt nádherne, sú tu nádherné miesta, aj na opekanie a podobne, takže úplne super les, paráda, som spokojný. Tak už som dole pri tej roli, skúsim túto pozrieť popri tomto kraji a uvidím, ako to bude vyzerať na tej strane a podľa toho sa rozhodnem, že či pôjdem takto alebo sa vrátim kúsok späť a pôjdem zase takto a nejako to obídem dokola. Ľudia, našiel som tu takýto les, do ktorého som vošiel. Čakajte, tu sa pozriem dokola, lebo toto je tiež také miesto na fotopascu. A nevidím zatiaľ. A tento lesík, čo tu je, tak tuto dám ruku do ohňa za to. Že tuto rastú dubáky. Krásny bukový les, väčšinou buky, sem tam nejaký dub. No tak tuto pôjdem na 100%. Tuto pôjdem na 100% na dubáky pozrieť. Pozrieť na to. Tak toto je les ako stvorený na dubáky. Tuto pôjdem určite. To je jasné, parádne miesto. Prejdeme takto nejako cez ten les, aby sme sa zase dostali niekam hore a potom to obídeme celé.
Pozerajte na to, ľudia. Ako to tu je krásne rozkvitnuté. Fakt, že paráda. Úplne krásne. Keď si pozriete posledné videjko z lesa, čo som bol, tak vôbec tam ešte takto listy neboli. Iba malinko začínali. No ale tu je to úplne nádherné, ako v lete už. Som zvedavý, keď pôjdem tam u nás, či aj tam to už také bude, alebo či tuto to ide o niečo skôr. Ty, jak sa parádne to rozkvitlo. Paráda. Keď sú není huby, treba si aspoň tú prírodu trošku vychutnať. Ono sa to zdá, ale ja som tu napríklad teraz 2,5 hodiny a mám pocit, že sme toho ešte vôbec veľa neprešli. Teraz niekde klesáme dole, takže tá cesta, po ktorej ideme, není taká, ako by som očakával, tak budeme musieť ísť niekde hore do kopca a zase to obísť, lebo mám pocit, že sa vzdialujeme. No a chcem sa dostať hlavne opäť na tie lúky. Takže pred nami asi 4 lane. Takže prvá zver. Išiel som schválne aj takto cez les, aby ste kus toho lesa a tejto našej krásnej prírody videli. A teraz som sa dostal opäť do takej kotliny. A opäť kus krásneho lesa. Takže nádhera, pozerajte, aké to je všetko už zelené. Perfektné miesto. Tak ľudkovia, vyšli sme hore. Myslel som si, že tuto už bude tá lúka. Je tu takýto krásny seník naplnený, vyzerá byť čerstvým senom z minulého roka ako. A majú tu fakt pekné miesto, pekná lokalita, tá zver tu má kľud, pekne tu sa môžu chodiť žrať. No, tu vidíte pekné stopy. Krásne. A je tu dosť vlhko inak, fakt. Aj celú dobu, čo sme išli, aj keď sa pozriete, vidíte, aké mám mokré topánky. Tak tá vláha sa tu celkom drží. Určite sem ešte pôjdem, ale však ešte sme neskončili. Idem na tú lúku a ešte máme nejakú tú cestu pred sebou. Ale nechcem, aby to videjko bolo dlhé, tak vám dávam už iba také úseky. Tak podľa všetkého sme nakoniec vyšli dobre, až celkom ďalej, pretože predtým sme prišli túto správa, išli sme takto a hore. Teraz vlastne sme to obišli takto celé spodkom cez ten les a vyšli sme až tuto vzadu. Takže ideme parádne. Tým pádom si môžem toto celé prejsť ešte. Čakať. Bože, prečo tie listy tak mýlia? Tak ľudia, tuto je tá búda v strede, my sme prišli
Odtiaľto z tejto strany a šli sme takto hore. Teraz sme sa vrátili vlastne z opačnej strany a ideme teraz takto. A takto rovno. Vlastne ako keby to tak obchádzame celé ešte, aby sme neišli po tej istej strane. Chcem si to tu pozrieť, ako to tu vyzerá. Ale keď sa pozriete na toto, topka. Fakt, ako top miesto toto. Tak ľudia, objavili sme tu takúto na pohľad peknú studničku. A pekne nám tu tečie aj voda. Dobrá. Osviežujúca. Paráda. Si zoberte, že je to kúsok odo mňa. Keď si zoberieme vzdušnou čiarou, tak fakt kúsok. A ja sa normálne čudujem, že som tu ešte nikdy nebol, ale každý hovorí, že na Slovensku není nič. Popri tom je tu toľko krásnych miest, len treba chodiť, behať. Tuto majú ďalšiu takú lúčku aj s posedom. Parádne miesto, inak si myslím. Tuto pekne posed. Tuto keď vybehne zver. Dobre to majú. A pekné, ty kokos, dosť lúk. Nečakal som, že ich tu toľko bude. Ľudia, tuto máte nachystané bukové drevo. Môžete si ho ísť dobrať, ale nie, robím si srandu. Každopádne som chcel povedať, že teraz keď vidím tuto týchto mravcov, tak ani si nepamätám, kedy som videl naposledy nejaké veľké mravenisko horských mravcov. Ja si pamätám, že to vždy bývalo takto vedľa lesných cest. Normálne je takáto kopa obrovské mravenisko. Tam sme vždy dávali takéto slámky. Takéto nejaké, nemám tu teraz po ruke, ale takto sme tam dali slámku do toho. Oni to pokúsali a potom sme to oblizovali, čo to bolo také kyselé. Neviem, či ste to aj vy niekedy robili, ale ja som to robieval a strašne dlho som už takéto mravenisko nevidel. Čím to bude? Tak, milí hubári a milé hubárky, moja dnešná cesta je opäť na konci. Už sa nachádzam celkom dosť dole pri dedine, tak tuto som sa rozhodol, že to ukončím. Košík opäť prázdny, bohužiaľ. Nikdy som na tie majovky nechodil, iba tam u nás a tam už bohužiaľ nerastú, alebo 2-3 roky po sebe už som ich tam nevidel. Smrčky, tie už je asi aj po nich. No a mrzí ma to, akože pridávam takéto videjko, kde vlastne som opäť nič nenašiel, ale zase objavil som kus ďalšej krásnej prírody. Prešiel som sa, pobehal som si to tu a viem, že opäť na budúce môžem ísť zase na nejaké iné miesto a pomaličky si to tu celé pobehať. Takže takto by som to zhodnotil, bohužiaľ nič, ale možno, že je ešte aj skoro. Akurát hovorím podľa fotiek a v tejto lokalite som akože už videl dosť tých fotiek, že už majovky rastú. Včera nám aj pršalo, takže skúsime to nechať teda na neskôr a pozrieť potom ďalšie. Ďalšie videjko by malo byť pravdepodobne z nejakého výstupu, či to bude strážou alebo niečo podobné. Uvidíme, každopádne chcel by som ich ísť pozrieť ešte medvedí cesnak. Možno, že už je aj tiež celkom neskoro ísť naň, ale poznám na Strážove nejaké miesta, kde by mohol byť, tak každopádne keby tam nebol, tak opäť zas by som sa prešiel cez krásnu prírodu poblíž Čičman. Takže asi tak by som to zhodnotil. Prajem vám všetkým ešte krásny zvyšok dňa. Ja som tu samozrejme s vami ako vždy za každého počasia. A kto by ste mal ešte záujem o tieto trička, logo spredu, nápis zozadu, dole sa za každého počasia, tak neváhajte, napíšte. Je nás každým dňom viac a viac a to si veľmi vážim. Takže držte sa, opatrujte sa a samozrejme vám prajem krásne veľkonočné sviatky a v pondelok nech ste nachystané a dobre pooblievané, nech ste samozrejme zdravé. Takže asi tak. Tak ja sa tu na záver takto opäť lúčim aj s Patrikom, takže ľudia, držte sa a čaute. Čaute.